Každá zmena je príjemná, farebnosť je dobrá a je to aj dôležité, že tí zákazníci nás vždycky budú porozpoznať, keď by čosi potrebovali, že teda toto sú tí ľudia, ktorí nám pomôžu. Si myslím, že to je dlhoročná skúsenosť, že teda už dlhšie pracujem pre firmu OMV a teda asi, že spoľahlivosť. Pre OMV pracujem 11 rokov. V polovičke mája roku 2014. Najviac mi asi vyhovuje ten styk so zákazníkmi, že tá práca nie je stereotypná, každý deň je nový, zaujímavý, spústa zážitkov aj problémov. Zmena je život. Treba to brať tak, ako to príde. Vždycky je niečo nové, ale vždycky asi aj lepšie. Ja mám z toho výborné pocity. To nové logo alebo ten nový rebranding bol realizovaný na našej prevádzke medzi prvými a takisto aj odozva od zákazníkov bola veľmi pozitívna. Zaujímali sa, čo znamená to logo, jeho význam a prijali tú zmenu veľmi pozitívne. Ja snažím sa vychádzať s každým kolegom a aj teda vytiahnuť z neho vlastne to najlepšie. Každý sme inak orientovaní, iné sme šikovnejší a vždycky treba vybrať si to, čo potrebujem.